vždy budem stáť na strane Slovenskej republiky a Slovenská republika a jej záujmy budú pre mňa na prvom mieste. Nech si o tom myslí, kto chce, čo chce. Tady je Matej Skalický a tohle je Vinohradská 12. Slovensko si zvolilo nového prezidenta. Stal sa ním Peter Pellegrini. Ja to považujem za misiu, ktorú sa budem snažiť plniť tak, aby som vás nikdy nesklamal. Získal přes 53% hlasů, zatímco jeho protikandidát, diplomat Ivan Korčok, 47%. Som sklamaný. Som úprimne sklamaný. Som rozčarovaný. Volební účast přesáhla 61% a byla druhá nejvyšší od roku 1999. Klíče od prezidentského paláce v Bratislavie získal Peter Pellegrini. Co nakonec rozhodlo, čím oslovil skoro milión a půl lidí a jaká čeká Slovensko budoucnost? Veľká povolební analýza s Andreou Michalcovou, ředitelkou Centra pro informovanou společnost. Dnes je pondělí 8. dubna. Dobrý den, vítejte tady ve studiu Vinohradské 12. Dobrý den, ďakujem za pozvanie. Slovensko promluvilo, Slovensko rozhodlo, Peter Pelegríny, šéf vládní strany Hlas, předseda Národní rady Slovenského parlamentu, bude novým prezidentem. Co rozhodlo? Vyhralo klamstvo, strach a nenávisť. Hmm. Tak by som to asi zafrejmovala. A rozhodli voliči Štefana Harabína a rozhodli voliči maďarskej menšiny. Tam bola jasná nejaká otočka aj Petra Pelegriniho, kedy za posledné dva týždne sa uchýlil k extrémnejším narratívom, k šíreniu strachu, klamstiev, hoaxov o miery a vojne, o tom, že slovenských synov nechce poslať na, na Ukrajinu a že Ivan Korčok je vojnový štváč. Tieto narratívy sa významne výrazne posilnili, ale určite mohlo zavážiť aj to, že napríklad predseda parlamentu Peter Pellegrini, myslím, že to bolo konkrétne ešte vo štvrtok, dal rozhovor maďarskej štátnej televízii, ktorú vlastne môže sledovať na Slovensku až 420 tisíc etnických Maďarov ten rozhovor bol vyslovene propagandistický, takže toto mohlo zavážiť. Hmm, neporušil tým moratórium mimochodem? Porušil, ale on tam porušil viacero vecí, aj o transparentnosti kampaní a tak ďalej. Transparency International napríklad ho obvinuje z netransparentnosti, ale aj minister vnútra Šuta Eštok sa vyjadril, že v kampani bolo všetko v poriadku. Takže myslím si, že sa nič nebude riešiť, ale rozhodne tá kampaň nebola slušná ani, povedzme, zákonná. Hmm. Kde udělal ale Ivan Korčok chybu? Bude všetko predmetom, samozrejme, analýzy, čo sme ešte urobiť mohli, čo sme povedať mali a čo sme povedať nemali. Ale... Protože ja chápu, že jestli rozhodlo klamstvo, strach a nenávist, tak ste s tým mířila asi práve na volební štáb Petra Pelegrínyho. Kampaň sa dá vyhrať aj tak, že z toho druhého, aby som bol presný, somňa, urobíte kandidáta vojny. Chcem vám povedať jedno veľmi zretelne a jasne. Toto vám nezabudnem. Na druhou stranu Korčok jezdil po plných náměstích mezi prvním a druhým kolem, asi upomiel ty regionální nebo okrajovější části Slovenska, kde na taky poměrně drtivě prohrál, tak neměl zvolit trošku jinou strategii mezi tím prvním a druhým kolem. To sa samozrejme ukáže až potom, ale to, čo napríklad ja považujem možno za trochu chybu, je, že po tom prvom kole, pretože áno, on, bolo vidieť, že ho vítajú, povedzme, plné námestia a tak ďalej, ale on si vyberal tie mesta a miesta, kde prevážne vyhral. Hm. Přesviečovala, přesvedčené? Áno, že možno mali s jeho týmom viac jazdiť do tých táborov, ktoré práve inklinovali k Petrovi Pelegrinimu. Hm jich Slovenska taky, že Dunajská streda a tak dále. Určitě. Tam... Střed Slovenska, tam, kde prostě Petr Pellegrini ve výsledku to ovládl, ty kraje. Okresy. No Peter Pellegrini to ovládl, povedzme, takmer na celom Slovensku. Kromě Bratislavy. Mimo Bratislavu, mimo o, niektoré územia západného Slovenska, Malacky, Senica, Trnava, Prešou a Poprad. Tam vlastne vyhral Ivan Korčok. A Ivan Korčok sa snažil osloviť maďarských voličov. Dokonca mu s tým pomáhal aj bývalý úradnícky premiér Ľudovit Odor, s ktorým mali niekoľko vlastne vystúpení aj v Maďarčine, kde obaja rozprávali maďarský mm -hmm. Premiér Odor mu aj sám nahrával nejaké ako keby podporné videá pre etnických Maďarov, žijúcich na Slovensku v Maďarčine, ale aj herci, herečky, napríklad známa herečka Vica Kerekeš, ktorá je známa aj tu v Česku, tá takisto vystupovala na nám a tak ďalej. A Petra Takže... Pelegrini ho ale podpořila rytmus třeba. Rytmus a aj ďalší influencery, napríklad Queen Plačková, ktorá je, je, to influencerka, ktorá má skoro 900 tisíc followerov hmm. na Instagrame, bola dokonca zatknutá a pred z väzby bola uvoľnená so svojím partnerom, boli tam podozrenia na nejakú korupčnú činnosť z jej strany, takže takíto ľudia. Ale napríklad aj tenistka Dominika Cibulková na Slovensku, ktorá má takisto veľkú základňu. Ale to, čo si myslím, že najvýraznejšie pomohlo je naozaj tá téma vojny. Mm, mm. Pretože Pelegrini zistil, že musí ísť do toho radikálnejšieho slovníka. Slováci na tohle slyší, že označil Petr Pellegrini Ivana Korčoka za kandidáta války? Počujú, áno. Je to až 70% Slovákov, ktorí si myslia, že zaťahnutie slovenských synov do vojny by mohlo tú vojnu nejak eskalovať. Ten rozdiel je tam pomerne markantný medzi Slovenskom a Českom, kde v Česku je to iba 40%. A už vieme, že to nefungovalo v prezidentskej voľbe, pretože tento narratív o vojnej miery používal Andrej Babiš. Hmm. V Česku to nefungovalo. Na Slovensku to pomohlo podľa mňa vyhrať voľby Petrovi Pelegrinimu. V Pelegriniho štábu nakoniec byl i premiér Robert Fico ze Smeru. Ľudia na Slovensku ukázali že rozoznávajú, čo tejto krajine hrozí zo strany liberálnych médií, aktivistov, mimovládnych organizácií, progresivistov. To nebola náhoda. Prišiel ale až, když už bylo rozhodnuto. Co to ukazuje? No tak ich vzťah je vlastne známy. Oni dvaja sa nemajú radí. A preto sa veľmi teším, že ti môžem dnes kamarádsky podať ruku a zaželať ti vo výkone tejto významnej funkcie všetko najlepšie. A v prípade, že by prehral tak aj Robert Fico by sa k nemu začal správať inak. Myslím si veľmi. Nebol by tam? Nebol by tam. Neprišiel by. Určite by neprišiel. Hmm. Určite by neprišiel. Už len to, že napríklad aj Andrej Danko tam nebol, tým vyjadruje, čo si o ňom myslí. A koaliční partner koaličný z SNS-ky. Áno, oni teda pred moratóriom v stredu mali teda spoločnú koaličnú radu, títo traja predsedovia strán, kde po nej na spoločnej tlačovej konferencii vydali koaličné prehlásenie o podpore Petra Pellegriniho, že to je proste najlepší kandidát a tak ďalej. Ale tam už bolo vidieť aj na Robertovi Ficovi, ktorý tam zdôrazňoval a vyslovene povedal, že zdôrazňujem, že išlo o koaličné mm -hmm. rokovanie. Že nešlo o nejakú proste bezprostrednú podporu Petra Pellegriniho. Pretože Robertovi Ficovi vlastne akože úprimne by možno bolo jedno, kto bude tým prezidentom. On sa aj vyjadril, že on už chce, aby bolo po voľbách, aby mohol začať proste tú avizovanú legislatívnu smršť a aby mal už pokoj na tú prácu. Hmm. Takže z tohto dôvodu tam proste možno by ani nebol, keby prehral. Ale teraz mu to samozrejme vyhovuje. Uvidíme, ako sa tá dynamika medzi nimi dvomi bude vyvíjať. Ale Robert Fico zdôraznil, že... Tieto voľby boli o referende ich vláde hmm. a väčšina Slovenska rozhodla, že chce takúto politiku. No v tom má ale pravdu asi, ne? V tom má pravdu. Hmm. Uvidíme, jestli to bude klidné vládnutí teď. Vypadá to asi, že áno, pretože Peter Pellegrini v tom svém projevu, už když věděl že vyhraje, bylo sa čteno asi 90% hlasu toho času, možná už o něco více, tak řekl, že chce zdôrazniť, že nebude klást nejaké prekážky vláde. Tak sa nemusí obávať, že z prezidentského paláca, tak ako to bolo posledných 10 rokov, vznikne jedno opozično-oportunistické mocenské centrum, ktoré bude vláde škodiť, ktoré bude v štátu škodiť zahraničí a ktoré sa bude tešiť z neúspechov vlády republiky. Ale myslíte si, že ta spolupráca Pelegrín-Fico teď, že to půjde ako po Určite pôjde. Urobím všetko preto, aby Slovensko, nech sa k to niekomu páči alebo nepáči, vždy zostalo na strane mieru a nie na strane vojny. On aj s tým šiel do volieb, že Slovensko potrebuje pokoj, vláda potrebuje pokoj na vládnutie a Slováci už nechcú konflikty. Čo je pravda o tých konfliktoch. Slovenská verejnosť naozaj nechce. Robert Fico aj v sobotu večer na tlačovej konferencii povedal, že jednak sú predurčení vládnuť do roku 27. Áno, to je pravda. A zdôraznil tam, že nasledujúce mesiace vyriešia všetky problémy. A Peter Pellegrini toto kvituje. Hmm. Taká kuriozita... Čo sa objavilo už napríklad aj v médiách. Známy dezinformátor slovenský Daniel Bombíc, Danikolár, je to extrémista, je odsúdený, momentálne žije v Londýne. Napísal status, že už teraz môže prísť na Slovensko. Mm, že už je čas sa vrátiť. Že už je čas sa vrátiť, takže môže to byť nejaká možno forma prvej nejakej milosti, pretože aj minister vnútra Šutaj Eštok vlastne, myslím, že to bolo minulý týždeň, ak sa nemilím ešte, alebo týždeň predtým, každopádne pred druhým kolom. Jak sa objavili tie videozábery? Tie videozábery zo spoločného rozhovoru, hmm. kde s ním strávil v debate dokonca nejaké dve hodiny. Hej. A hovoril, že na tom nevidí vlastne nič zlé debatovať s takýmto extrémistom, ktorý vyslovene propaguje nacistickú politiku. My jsme tu po prvním kole mluvili o tom, že se hraje i o sympatie k Rusku v těchto volbách. Na druhou stranu, Peter Pellegrini přeci jasně deklaroval v jedné z těch debat, tuším, že to bylo na Markíze, že Slovensko má pevně dané mezinárodní závazky, že je pevně ukotvené v Evropské unii, v NATO, tak skutečně může teď víc inklinovat k tomu ruskému, nebo východnímu pojetí sveta, pretože, když sa podívám do zahraničných médií, to, co píší o Peteru Pellegrinimu a o tom víteství, tak o nem píši ako o proruském kandidátovi. On jedno hovorí, ale druhé robí. Je to tiež také vlastne ako keby trošku populistický spôsob politiky. Ja by som len chcela zdôrazniť, že to nie je, že, že až teraz je on proruský. On proruský bol už aj v minulosti. Uvediem jeden príklad z jeho kampane, kedy on vtedy viedol kandidátku Smeru tak s pomocou Viktora Orbána si vlastne vybavil návštevu ruského premiéra. Bolo to vo voľbách v roku 2020. Napísalo o tom investigatívne centrum Jana Kuciaka. Tieto informácie sú podložené spravodajskými zdrojmi. Takže tieto rôzne proruské podpory a maďarsko-ruská podpora tam bola aj v minulosti hmm. a ukázala sa aj teraz. Tá podpora Maďarska a Viktora Orbána bola veľmi, veľmi silná. On... V tom projevu svém mimochodem Peter Pellegrini zmínil, že ďakuje národnostným menšinám ano. na Slovensku, takže to byl dík za tú maďarskou podporu. Určite, dokonca v sobotu aj na tej ďakovačke cez volebnú noc sme mali možnosť vidieť aj predsedu maďarskej strany na Slovensku, pana Kristiana Fóra, neúspešného kandidáta, ktorému tam veľmi ďakoval, ubezpečoval ho, že mu záleží na etnických Maďaroch a že všetko, na čom sa dohodli, tak aj naplní. A taký tam bol Ivan Gašparovič. Veter, podporovali sme ťa, ale nám všetkým chcem povedať, to neznamená, že s touto podporou máme skončiť. Bývalý slovenský prezident, jediný prezident, ktorý dokázal mandát mandáta, bol tedy po dve volební období držitelem klíču od prezidentského paláce. Nastanú ešte ťažšie časy a našu podporu bude podporovat jak prezident, tak vláda. Myslíte si, že ta spolupráca Fica a Pelegriniho, na ktorú som sa ptal, môže fungovať stejne ako ta spolupráca, ktorá bola za Fica a Gašparoviče, ktorí si notovali? Áno, je to možné. Možno aj práve preto si ho dokonca pozvali na to pódium tam, aby tým vysleli taký nejaký signál, že touto cestou sa chceme uberať. Pelegrini tam aj sám zmieňoval, že, že si rád nechá poradiť od skúsenejších. Tým mal na mysli pána bývalého prezidenta Ivana Gašparoviča. Takže ja by som to predpokladala, túto spoluprácu. Co bude s hlasem? Protože máme tu koalici Hlas, Slovenská národní strana, Smier a Peter Pelegrini je šéf hlasuje šéf parlamentu. To sú dvie křesla, ktoré se budú teď musieť znovu navolit. <laughs> pretože ide do prezidentského paláce. Je to tak? Peter Pellegrini už dokonca v nedelu oznámil, že do jeho inaugurácie bude predsedníctvo, kde budú voliť nového predsedu. On sám navrhne jedného, ktorého doporučí, pretože nechce, aby mal protikandidáta. Spomínal konkrétne mená niektorých podpredsedov, buď Denisa Saková, Richard Raši, alebo minister vnútra súčasný Šutaj Eštok, ktorý Všichniči je zároveň... Sú členové vlády, Áno, áno, áno. Denisa Saková je ministerkou hospodárstva, hmm. Richard Raši ministerstva pre miestný rozvoj a informatizáciu. Takže on ubezpečuje, že strana HLAS zostane nezávislá a že jej nehrozí nebezpečenstvo. Pretože v médiách sa už aj objavili rôzne špekulácie o tom, že Robert Fico sa pokúsi pohltiť hlas. Keď sa pozrieme na samotné vyjadrenia Roberta Fica, ešte povedzme z minulej jesene na ich predsedníctve Smeru, on tam jasne deklaroval, že Slovensko potrebuje jednu silnú sociálnu demokraciu. Takže jeho zámerom nejakým spôsobom určite bude pohltiť ten hlas. Teď bude tedy vláda, už jsme se bavili o tom, že to byl vlastně referendum o politickém směřování Slovenska za Roberta Fica za těch posledních měsíců a Robert Fico prostřednictvím Petra Pelegrínho vlastně to referendum vyhrál. Tak teďka bude držet Fico a spol zákonodárnou a exekutivní moc. Co ta soudní? Bude v nadcházejících měsících se vést nějaký větší boj třeba o ústavní soud? Bude? Nedovolím si tvrdiť, či v nadchádzajúcich mesiacoch, pretože tie prvé kroky, čo chce Robert Fico urobiť ešte do leta, on sa vyjadril pre Denník Štandard, myslím to bol taký hodinový rozhovor, kde sa vyjadril veľmi konkrétne, že do leta chce mať vyriešené mimovládne organizácie a médiá. Vyrešené. Vyriešené. Hmm. To hmm. znamená, boj o ústavný súd si myslím, že príde až potom, hmm. ale určite tam bude, pretože Robert Fico opakovane vyhlásil, do médií, že ústavný súd je nepriateľom Slovenska a že to rozhodne nechá byť. A ja by som len apeloval naozaj na to, verme mu, čo hovorí, pretože on to naozaj myslí vážne, Robert Vico. Takže bude to v tomto poradí mimovládne organizácie, médiá, potom zrejme ústavný súd a potom ďalšie veci, ako je napríklad zmena volebného zákona. Toto je určite kľúčová vec, o ktorú sa pokúsia. Na ňu síce potrebujú ústavnú väčšinu, ale to tiež proste nie, nie je to nereálne. Máme tam kresťansko-demokratické hnutie, hmm. ktoré síce v súčasnosti je veľmi povedzme, zomknuté s opozičnými stranami, progresívnym Slovenskom a Slobodou a Solidaritou ale vie sa obecne, že v regiónoch, či už sú to poslanci smeru alebo poslanci kresťansko-demokratického hnutia, tam majú vzájomné prepojenia. V regiónoch si celkom rozumejú. A obecne KDH nie je v tomto jednotné, v tomto postoji a oni sami sa vyjadrili, že by podporili volebný zákon aj z dielne Roberta Fica, mm -hmm. kde povedzme opozičné strany PS alebo SAS majú v tomto úplne inú pozíciu a to je taká, že nepodporia žiadny zákon, aj keď by zvažovali reformu nejakú ale vidia v tom to, že čokoľvek vyjde z dielne vlády Roberta Fica, nie je dobré pre krajinu a ten zákon nebude primárne napísaný tak, aby vlastne ako keby zlepšil demokraciu na Slovensku, ale ten zákon volebný, ak nejaký bude, tak bude napísaný tak, aby umožnil Robertovi Ficovi sa zabetonovať, podobne ako to urobil Viktor Orbán. naozaj Viktor Orbán dal návod nejaký autoritárom v regióne a tí nemajú dôvod ho nenasledovať. Hmm. Ak im to vlastne tie voľby umožňa a oni sa dostanú k moci, tak... No práve, na, na tohle ale budú potrebovať, pokud by hypoteticky došlo až k tomu, o čom vy mluvíte, podporu veřejnosti. Robert Fico, pripomeníme, že tie voľby teď nebyly tak těsné, jak se asi čekalo, ale ukázali, že je tu milión čtyřista tisíc tedy hlasů pro Petra Pelegríneho, ale taky milion a čtvrt hlasů pro Ivana Korčoka, což je víc, než dostala Zuzana Čaputová v těch minulých volbách, ve kterých teda vyhrála. Teď to Ivanu Korčokovi nestačilo a ukazuje to, jak hluboce je tedy rozdělená slovenská společnost. Ale říkám si, je to skutečně jenom na tyto dva tábory? Nie je to rozhane na dva tábory, ale je to niekoľko častí. Môže ich byť naozaj povedzme až nejakých 5 až 7 sociológovia, či už Michal Vašečka, alebo aj sociálny antropológ Juraj Buzalka, ktorú, ktorý napísal knihu Posedliaci. On, myslím, klasifikuje nejakých 5 skupín, pretože to Slovensko je naozaj roztrieštené. Nemôžeme hovoriť o polarizácii. Aj voliči, ktorí volili Petra Pelegriniho, niektorí možno volili menšie zlo, pretože tam chceli vidieť Igora Matoviča stále, hej, hmm. ktorí ho stále považujú. On mal, povedzme, aj tie odhady boli ja neviem, stále nejakú, akože až potenciál na nejakých 7%. Hm. Takže to nie je zase tiež úplne proste malé číslo. Taky ho volili voliči Štefana Harabina, človeka, ktorý chce ano. neutralitu Slovenska. Je to tak. A keď sa pozrieme napríklad aj na prvovoličov, tak tam síce v nejakých simulovaných študentských voľbách na plnej čiare vyhral Ivan Korčok ale bola tam veľmi vysoká podpora aj Marianovi Kotlebovi, okolo 4-5 alebo aj Štefanovi Harabinovi. Hmm. Takže fakt nemôžeme hovoriť o dvoch táboroch. Tá spoločnosť je proste silne fragmentovaná a to, čo je v súčasnosti obrovský problém, je, že... Demokratické strany a obecne aj tá občianská spoločnosť, ľudia, čo, čo by chceli liberálnu demokraciu na Slovensku, tak my prehrávame v tom informačnom priestore. To je to, o čo sa tu teraz vlastne bojuje, pretože tá prevaha v informačnom priestore je, je proste obrovská. A tam vláda zlyháva jednak, či už pri, teda nie, nie súčasná, ale aj minulá vláda tam zlyhala, povedzme, v boji proti dezinformáciám a v nejakej upevňovaní strategické komunikácie a obecne v komunikácii. A tieto trendy vidíme aj tu v Česku. Pelegrini sliboval počas tej kampane klid. Že prinese klid k sklidnení situácie, že to Slovensko potrebuje, že chce mír a tak dále. Uklidní tyto voľby vášne na Slovensku, tak jak sliboval Peter Pelegrini? Nemyslím si. Je to asi aj z toho dôvodu, že povedzme aj voliči Ivana Korčoka sú nahnevaní teraz. Čas z nich je sklamaná, ale čas je naozaj nahnevaná. A je vidieť už aj teraz za tak krátky čas na sociálnych sieťach, že útočia na seba navzájom. Hmm. Keď niekto hovorí o balení kufrov, tak sú obviňovaní zo so zbabelcov a tak ďalej. Takže tie nálady na Slovensku naozaj nie sú dobré a tie vyhliadky tam sú naozaj veľmi, veľmi zlé. A poďme k tým vyhlídkám, pardon, že vám do toho vstupujú, protože ja som sa vás minule ptal, jaké budú příští měsíce na Slovensku. Vy ste řekla černé, tak zmenila sa ta barva teď po voľbách prezidentských. Nezmenila, možno ta čierna sa zintenzívnila. Dobře. Tak moc díky, že sme to mohli spoločne probrať. Ďakujem. Tohle už je všechno z Vinohradské 12, z pravodajského podcastu Českého rozhlasu. Dnes s Androu Michalcovou, šéfkou Centra pro informovanou společnost. Analyzovali jsme společně slovenské prezidentské volby. Naslyšenou zítra.